Predstavte si situáciu, že ste pozvaní na večierok pre solventných, na takú party a príde tam nový človek, nový hráč. Tak to meno je vám povedomé, MG, má to nejaký taký anglický aristokratický pôvod, takže ochrankári ho pustia. No a teraz oči všetkých sa uprú na MGZS a všetci čo hodnotia najprv? No ako je oblečený? Vašo už pri EHS-ku rozoberal, z akých rôznych dizajnov sa jeho jazyk skladá. Pri ZS-ku by sa o tom dalo polemizovať tiež. Podstatné ale je, že napriek dizajnovému kompilátu majú MG svoju identitu a ZS-ko patrí do rodiny. Celkový dojem, ktorý vytvára, sa dá, snáď až na utopené kolesá, považovať za veľmi vydarený. Farebne pokrýva aj konzervatívne, nudné, aj pestré, funky spektrum. Na dnešný večierok si ZS-ko vybralo zo svojej garderóby modrú róbu Como Blue, príplatkovú, za 600 €. Ešte tam má dve farebné kombinácie, jedna je oranžová a jedna červená a tri tzv. Čierno-biele, z ktorých biela je tá základná bezpríplatková. No, na večierok sme zapadli, ale akurát začíname sa k tým ľuďom dostávať trošku bližšie a už nám začínajú vidieť trošku viac pod kožu. Interiér je plný všetkého, čo má motorista rád. Chrómu, červenej nite, kože, prešívanej kože, kvázi karbónu, či dokonca prešívaného karbónu. ZS-ko nezaostáva ani v oddelení displejov. Obrazovka infotainmentu má 10,1 palca a premieta pestrofarebné, aj keď nie veľmi obsažné rozhranie. Dobrá správa je, že aj displej, aj zrkadlenie s mobilnými telefónmi je pri ZS-ku už v základe. Akurát putuje káblom a nie vzduchom. Celkový dojem z kabíny je ale na danú cenovú kategóriu výnimočný. Ale je pravda, že hostia, ktorí si menej upili a sú pri MG bližšie, vidia, že tie Rolexy na jeho rukách nie sú pravé. Aj koža je syntetická, volant sa dá nastavovať iba v jednom smere. Ten parádne vyzerajúci infotainment, ak sa s ním dáte hlbšie do reči, na jeho odpovede si budete musieť počkať. A takisto, že nie všetky veci, ktoré o sebe MG tvrdí, sú úplne nepriestrelné. Čiže ak vám MG povie, že má digitálnu klimatizáciu, tak tým v podstate myslí, že má klimatizáciu, ktorá sa ovláda dotykovo, ale je v svojej podstate manuálna. Ale žiadny z hostí si nesťažuje na priestor, na sedenie, na pohodlnosť, na ten pocit až prémiovosti, útulnosti, a to platí vpredu a platí to aj na zadnej sedačke, aj pre hostí, ktorí majú 190 cm. A kufor je asi najväčšie prekvapenie, pretože všetci si majú kde odložiť kabelky a kabáty, 448 litrov je na to úplne dostačujúcich, aj s vhodným tvarom. My sme tam nedali iba kabelky, ale aj padáky, dokonca 3. No ale takto. Je síce dôležité, ako človek vyzerá, ale najdôležitejšie je, aké má srdce. Pod prednou kapotou ZS-ka bije trojvalcové litrové srdce s jednou turbínou a označením TGI. Produkuje 82 kW, čiže 111 koní výkonu a 160 Nm krútiaceho momentu. 0-100 12,4 sekundy. Aspoň tak hovorí papier. Napriek nevysokým výkonnostným parametrom sa zdá ZS-ko pri takom normálnom používaní celkom dynamické. Najmä pohnutie hneď je také agresívne, to aj moja manželka oceňovala, že to ťahá. Asi vďaka automatu. Mne sa páči to zladenie so 6-stupňovým ISINom. Necháva trošku ten motor v takých nižších otáčkach, opiera sa o krútiaci moment. A síce je dobre otlučnený, ale práve v tých nižších otáčkach má až taký mierne dízlový prejav. Všetko sa zmení, keď na to vstupíte. Vtedy sa motor rozteká, ale nebojte sa, nehryzie. Na 100 cez 12 sekúnd a aj v našom G-tope to bolo 2,4, čiže na chvoste tabuľky. Dynamika pri zaťažení zrovnateľná s Yarisom 1.5, s typom litrovým alebo s Jukom litrovým. V meste aj na kombinovanom okruhu sme jazdili za 6,5 litra benzínu, diaľnica si vypýtala o 2 litre viac. Čo sa ale stane, ak sa dáte so ZS-kom do reči a do tanca?
Čo si ale môžete v tej rýchlosti užívať, a čo som si aj ja užíval na štvorci, bol podvozok. Dobre filtruje nerovnosti, aj keď je trošku tvrdšie naladený. Takéto priečné spoje mu robia asi najhoršie, vie to seknúť, ale neskutočne dobre zatáča. Ja aj tu si to pustím. Som rád, že tam obuli dobré pneumatiky, sú tam Micheliny, žiadne čínske ping-pongy, ako povedal Marian. A fakt prekvapilo ma, ako ZS-ko drží v zákrute. Tak sme si to skúsili trošku aj laboratórnejšie preklepnúť v našom losom teste. Ako vždy, záleží aj od reakcie šoféra. Čím menšie zatočenie a jazda bližšie ku kuželom, tým sa ZS-ko menej nakloní a lepšie zatočí. Myslel som si, že končíme už pri 60 km za hodinu, ale opakovaný pokus ukázal skrytý potenciál. ...65 km za hodinu už bola veľmi slušná prejazdová rýchlosť a aj veľmi slušne prevedený manéver, čo sa týka auta aj šoféra. Kto šoféroval? Toto považujeme za výborný výsledok. 70 už predstavovala hranu a tu sa ukázala nástraha kombinácie dobrých pneumatík a pomeru šírky a výšky vozidla. Čiže ZS-ko zatáča nadpriemerne, športové zázraky ale od neho nečakajte. Ako každé auto má svoje limity. Ale poďme späť na večierok. Bolo to divoké, ale členky sme si našťastie na parkete nevyklbili. Už sedíme na bare, vyťahujú sa peňaženky, objednávajú drinky, no a začína sa rozprávať o peniazoch. Každý hovorí, čo má na sebe, koľko ho to stálo, odkiaľ to kúpil. No a prišlo aj na MG a to sa nemusí hanbiť, pretože prišlo na večierok v tej najvyššej výbave. Tá má názov Exclusive a je viazaná na litrovú turbomotorizáciu a automatickú prevodovku. Takmer totožná je výbava Elegance, ktorá sa líši 6-stupňovým manuálom a ručnou brzdou. Najnižšie výbavy Emotion a Essential sú už viazané na 1,5 litrovú atmosféru a 5-stupňový manuál. Stupne výbavy sú teda viac o motorizácii a prevodovke, všetky obsahujú bilet svetlomety a klimatizáciu, vyššie výbavy ponúknú syntetickú kožu, bezkľúčové ovládanie a 360-stupňový kamerový systém. 360-stupňová kamera nedáva veľké zobrazenie, ani nie nejaké extrémne detailné, ale v tejto cenovej kategórii tam je a naozaj je 3D. Pozrite, keď si to prepnem, tak vidím auto z hora, z boku, z tejto strany, ako len chcem. A naozaj to prostredie tam je. Čiže keď takto cúvam, to bola druhá vec, ktorú Kika oceňovala, že ona mi to tam ukazuje tie čiaročky, že kde cúvam. Že ozaj v tejto cenovej kategórii nie je nejaké premakané, ale je tam a použiteľné. ZS-ko sa predáva so 7-ročnou zárukou, ktorá platí 7 rokov alebo 150 000 km a pokrýva aj neprehrdzavenie vozidla. Dokonca keď zastanete a máte vyhodenú smerovku, tak vám automaticky hodí tú stranu, ktorá je relevantná, teda bok a aj vrchný pohľad. Keby som to zmenil za jazdy, áno, zmení sa to doľava. Takže toto sa mi zdalo použiteľné a nápadité. ZS-ko teda nepredstavuje najlacnejšiu voľbu, ale v danej kategórii ponúka tak povediať závan prémiovky. To je dôvod, prečo nás vôbec na náš pomyselný večierok vpustili. S niektorými jeho konkurentami, ktorí sa nesnažia pôsobiť tak aristokraticky, by sme sa naň ani pomyselne nevybrali. Vy viete, o kom hovorím. Večierok sa končí, ľudia odchádzajú a hodnotia. No tak, našlo sa pár takých vrtákov, hnidopichov, ktorí sa MG-ho príliš veľa vypytovali a tak pošuškávajú, že zistili, že on má síce anglický pôvod, ale býva momentálne v Číne, že nemá až takú výbornú dynamiku a teda ich pocity sú také trošku zmiešané. Ale drvivá väčšina ostatných účastníkov odchádza s pocitom, že našla nového, veľmi príjemného spoločníka, s ktorým sa veľmi dobre dá porozprávať a zabaviť. A to je asi aj záver. Ak nebudete MG ZS tlačiť niekam, kam mu to nechutí, ale používať ho vyslovene normálne, tak budete veľmi spokojní. Asi ako moja manželka. Tá sa previezla a povedala, to je super auto. No a mali by ste vedieť, že ak sa nemýli, tak moja žena má vždy pravdu. Ďakujem za pozeranie. Ahoj.
Aj v tej čiernej je to dobré, no tak budeme to musieť do nejakej fólie asi dať. Čo na to poviete?